Bola, kedy sa tam dalo dobre kúpiť, lebo ten Nemec, a samozrejme k tomu idú tie prúpovidky, že je to nemecký dirigent, ktorý s tým chodí len cez víkendy na koncerty a do cukrárne a iba po diaľnici. Na diaľnici. Áno, toto treba. Toto keď počujem, tak rovno klopím zrák a idem preč. Úplne najdrahšie jazdené auto, čo viem, tak bol Mercedes 300 SL z 50 rokov a tam, a to bolo relatívne nedávno, cena sa vyšplhala na 130 miliónov eur. Podcast, v ktorom sa dozvieš všetko o autách. Kupuješ? Predávaš? Zaujímajú ťa novinky, elektromobilita? Tak počúvaj Podcars. Podcast o automobilizme, ktorý ti prináša Peugeot. Vítajte pri podcaste Podcars. Naším hosťom bude dnes Peter Šturdík, zakladateľ Volant TV, portálu, ktorý sa venuje predovšetkým starším a klasickým autám, ale aj tým novým, ktoré stoja za to. Peťo, vítajú nás, ahoj. Ďakujem pekne za pozvanie. Nové autá v podstate nie sú, zvyšujú sa ceny nových, zvyšujú sa ceny jazdeniek, naviac na východné trhy prichádza stále viac dízlových aut. Tak poďme sa v tom nejako zorientovať, čo by sme mali vedieť a na čo si dať pozor, ak teda chceme kupovať jazdené auto. Ty si v tomto frajer, ty sa vyznáš, tak na začiatok mi povedz, že či by si ty vôbec kúpil pre seba jazdenku. Hneď na začiatok také jedno priznanie, že ja som nikdy nemal ako súkromná osoba nové auto. Nikdy som si to nekúpil. Ja na to niekoľko dôvodov a vždy som nové auto, ak som niekedy mal, tak to bolo čisto ako služobné. To znamená, že niekde som pracoval, dali mi nové auto, ale ako súkromná osoba to bolo z niekoľkých dôvodov. Napríklad z toho, že tie auta, ktoré sa mne páčia, sú naozaj že šialene drahé ako nové. Prípadne, keď už som na tie staršie auta, tak povedzme, a hlavne v dnešnej dobe je to úplne že pravidlo, už sa nevyrábajú také jednoduché auta, také, ktoré by sme možno za našeho mládi brali, že wow, že toto je auto, ktoré chcem. Dnes už väčšinou také auta vymreli. Takže ja sa sústreďujem najmä na tie, povedzme, že klasickejšie alebo staršie auta, ktoré mi urobia úplne rovnakú službu a častokrát ani tá strata hodnoty tam nie je taká obrovská ako pri nových autách. No a to, čo si povedal ty, že dnes už tie nové auta sa čaká, šialené čakacie doby. Ja konkrétne z môjho okolia viem o roku a pol, že ľudia čakali na nové auto. A to je pre mňa doba, za ktorú by som si to možno aj rozmyslel, ale pre mňa je to taký životný cyklus toho auta. To znamená, že ja už po tom roku chcem niečo iné. Chcem vyskúšať ďalšie. Naozaj život je príliš krátky na to, aby sme jazdili na nudných autách a takto sa držím celý môj život. No dobre, ale jazdenka tiež tie ceny idú hore aktuálne, pretože autá, ktoré stáli možno pred rokom, ja neviem, 10 000 eur, teraz stoja koľko? Je to relatívne, ale je pravda, že ceny jazdeniek išli hore, pretože na tie nové auta sa veľmi dlho čaká, plus tu máme nejakú vojnu a všetko na toto má dopad. A jednoducho sú autá, kde tá cena išla úplne že rapidne hore, lebo už proste sa nevyrábajú, alebo ľudia zistili, že to je auto, ktoré naozaj malo tú svoju pridanú hodnotu. No a potom sú to autá, ktoré minimálne si zastabilizovali tie ceny. A je veľmi, veľmi málo aut, ktoré sú povedzme, že lacnejšie ako pred nejakým časom. Ale keď chceš kúpiť jazdenku, tak tam môže byť milión problémov. Ty si aj v jednom zo svojich videí povedal takú peknú vec, že stočené kilometre môžu byť váš najmenší problém. A je to tak. A to je taká, nechcem povedať, že slovenské špecifikum, ale veľmi veľa ľudí sa pozerá len na tie kilometre. Ja keď kupujem jazdené auto, tak pre mňa kilometre, koľko to má na tých budíkoch alebo záznamoch, je až tá posledná vec, ktorá ma zaujíma. Pretože auto jazdené nikdy nekupujem také, do ktorého sa nevyznám alebo nepoznám a keď už také auto idem kupovať, tak si berem niekoho, kto sa naozaj do toho vyzná. Typický príklad je taký, že kupujem povedzme, že francúzske auto, tak si zoberiem niekoho so sebou, kto sa vyzná do tých francúzskych aut, vie, aké mali výrobné vady, vie, čo tam ho môže stretnúť pri tom servise a podobne. Takže tie kilometre, aby som absolútne neriešil alebo nebral na to nejaký zreteľ, hlavne keď na Slovensku sú fakt vynikajúce podmienky na to, aby sa stáčalo vo veľkom. Jedna vec je, že sa na to pozrie odborník, ktorý sa tomu technicky rozumie tým autám, ale druhá vec, že tých problémov môže byť o mnoho viac, právne problémy ohľadom toho auta, tak skúsme to možno tak nejak postupne vymenovať. Na čo si dať pozor najväčší pri kúpe jazdenky? No, to sú presne tie dve oblasti, na ktoré jedno je fyzický stav toho auta, to znamená, že či to nie je nejaká búraná šepleta. Na jednej strane si ľudia povedia, že to bolo búrané, je to opravené, ale už som videl niekoľko aut, ktoré boli naozaj po ťažkých búračkách, nejak podomácky robené kvôli kšeftu. Na 5 korún. Hej, a jedna vec je vymeniť tie diely, ale ak to malo napríklad dosah na, povedzme, tú karosériu alebo na tie deformačné zóny, o ktorých ten Jožko z Hornej Dolnej ani len netuší, že čo robí, tak nikdy to búrané auto nebude chrániť tú posadku tak, ako nebúrané auto. To je proste fakt. No a potom je tu druhá oblasť a to sú tie právne vady.
Opäť nechcem tvrdiť, že je to slovenské špecifikum, ale veľmi často sa stáva, že povedzme je tam nejaký exekučný titul na to auto, čiže nedá sa prepísať. Častokrát to auto sa dá prepísať, ale povedzme, že niekto má na to právo, povedzme leasingovka alebo banka, že je tam zapísaná v tom aute, pretože niekto nespláca leasing a podobne. Čiže moja taká rada je jednak si overovať dopredu, či ma niečo nečaká, nejaký tam kostlivec v skrini. No a druhá vec je nedávať tie peniaze z ruky skôr, než prebehnú práve tieto administratívne úkony. Častokrát sa stane, že ľudia aj dostanú tie peniaze, ale neprepíšu auto a ten nový majiteľ si beha po Slovensku, po svete, po Európe, zbiera pokuty. No a tie samozrejme chodia pôvodnému majiteľovi. Ale keď si povedzme bežný otec 2 detí, ideš kupovať jazdenku, tak nemáš čas ani vedomosti na to, aby si toto všetko overil. Takže môžeme niekoho osloviť, kto mi to spoľahlivo zistí a zagarantuje tie právne informácie? Dnes nezagarantuje nikto nič, pretože aj tie databázy, z ktorých vychádzajú povedzme tie tretie strany, vychádzajú len z databáz, ktoré sú väčšinou plnené ľuďmi. Typický príklad sú povedzme, že STKčky. Technik nahadzuje fyzicky tie kilometre do počítača, takže povedzme, že môže tam nastať nejaká nekonzistencia. Čiže to samé o sebe nemusí znamenať nejaký problém, ale vo väčšine prípadov sa to dá relatívne jednoducho odstrániť tým, že odkiaľ to auto kupujem. To znamená, že ak kupujem z nejakých pochybných, povedzme, buď bazárov alebo nejakých pochybných inzerátov, tak je pravdepodobná šanca, že tam niečo nemusí byť OK. Netvrdím, že vždy je, ale na druhej strane to, čo ja v poslednej dobe preferujem, je, že ak nepoznám toho človeka naozaj, že to nie je nejaký môj známy alebo aspoň známy známeho a viem históriu toho auta, tak kupujem jazdené auto jedine z dôveryhodných zdrojov, čo sú pre mňa napríklad autorizovaní predajcovia alebo predajcovia s veľkým menom, ktorí sa na ňom zakladajú. A nedovolí si mi predať niečo, čo je závadné po akejkoľvek stránke. Jasné, lebo napríklad Peugeot, každé jedno jazdené auto, ktoré má v ponuke, muselo splniť prísne kritériá, robia to práve kvôli spokojnosti zákazníkov. Snažia sa teda ponúkať autá, ktoré boli ako nové kúpené na Slovensku a majú kompletnú servisnú históriu. A toto je tiež inak zaujímavá vec, že autá, ktoré boli ako nové kúpené na Slovensku. Je to dôležité pri kúpe jazdenky? Z môjho pohľadu až tak veľmi nie, ale na druhej strane je o mnoho jednoduchšie si overiť históriu takéhoto auta, čo znamená, že ak to bolo kúpené na Slovensku, tak viem, že sa dokážem dopatrať presne aj tej servisnej histórie. Idem jednoducho do servisu, kde ten predávajúci tvrdí, že to auto bolo servisované. Ak to bolo v zahraničí, niektoré značky to dokážu, také povedzme, že drahšie značky, vedia dať servisnú históriu aj v rámci Európskej únie, aj v rámci sveta, ale drvivá väčšina, čo je pre mňa absolútne nepochopiteľné v roku 2022, toto nedokáže. Existuje tam síce nejaká informácia, ale nie sú schopné ani ochotné ju dať ďalej tým kupujúcim. Ono, kedysi sa tak ľudovo hovorilo, že keď si kúpim jazdené auto v Nemecku, tak to bude dobré, lebo autá z Nemecka sú dobré. To stále platí, alebo je to už len taká ľudová povedačka? Je to taká ľudová povedačka, už sa dá povedať. Samozrejme sú stále krajiny, z ktorých by som nechcel absolútne nič, pretože tie boli deformované napríklad nejakými zákonmi, ktoré nedovolili dovážať jazdené autá kvalitné. Ale potom samozrejme sú krajiny ako Nemecko, ktoré stále majú ten imič toho, že voľakedy sa tam dalo dobre kúpiť, lebo ten Nemec, a samozrejme k tomu idú tie prúpovidky, že je to nemecký dirigent, ktorý s tým chodí len cez víkendy na koncerty a do cukrárne a iba po diaľnici. Áno, presne. Toto treba. Toto keď počujem, tak rovno klopím zrak a idem preč. Ale nejde o to, že ani ktorá krajina, ale kto to tam predáva. Keď človek si ide po Nemecku, tak už nemá pocit z tých bazárov, že by to predávali nejakí domorodci. A opäť platí to, že ak kupujem auto a jedno, že či z Nemecka alebo z akejkoľvek inej krajiny, tak stále to kupujem len od firmy, ktorá spĺňa nejaké štandardy. Ako prvý taký výkričník je, že dojdem do bazáru v Nemecku alebo aj u nás a všetky autá tam stoja na blate niekde pri nejakej rozbitej ceste. A na druhej strane, keď prídem práve k takému predajcovi, ktorý si dlhoročne stavia imidž na tom, že má kvalitné auta, má kvalitný servis, nejakú záruku, tak tam je to samozrejme o niečo jednoduchšie a aká taká garancia tam je. Rozdiel v jazdenkách na Slovensku a možno tých zahraničných, ktoré sa predávali pôvodne v tých iných štátoch, nemajú lepšiu výbavu, nemajú silnejšie motory. Ja mám pocit, že pri niektorých značkách to tak je, že u nás sa možno modely tak nabúchané, tak nabité ani nepredávajú. Môže, nemusí to platiť. Ja momentálne mám jedno auto, ktoré bolo dovezené z krajín, kde je veľmi teplo, takže napríklad v zime som zistil, že nemám
nemá vyhrievané spätné zrkadlá. Lebo tam to v živote nikto nepotreboval. A to isté typicky z Talianska dovezené auto nemá vyhrievanie sedačiek. Ale opäť človek, keď napríklad kúpi auto zo Švédska, tak vie, že to kúrenie je tam silnejšie, má tam vyhrievaný volant a podobne. Ako je to, povedzme, s poistením jazdenky a s prihlasovaním, lebo možno to až nazvime, že nezmyselné poplatky niektoré, ktoré tu máme na Slovensku, sa stále znova a znova, keď sa to auto prihlasuje podľa kubatúry, stále znova a znova platíš. Pre mňa, čo je najväčší problém v tomto, alebo vo všeobecnosti, čo sa týka jazdených aut, je to zdanenie, ktoré je tam naviac. Samozrejme, poplatky, principiálne s tým nemám problém. Ja mám problém s tým, ak to povedzme, že politici schovávajú tieto poplatky za tzv. Ekológiu. To znamená, že je to ekologický poplatok. Vo finále to s ekológiou absolútne nič nemá spoločné. A toto naozaj ma dokáže rozčuliť, keď niekto zavedie novú daň a povie, že to je ekodaň. To s ekológiou nič nemá. To je proste prachsprosté zdaňovanie ľudí z tých vodičov, ťahanie peňazí. No a čo sa týka ostatných vecí, ako je napríklad prihlasovanie, tak donedávna Slovensko patrilo naozaj k absolútne zaostalým krajinám, keď auta, povedzme, že zo Spojených štátov alebo z iných krajín, ktoré neboli v Európskej únii, nebolo reálne možné prihlásiť nejakou legálnou cestou. A Slovensko bola posledná krajina, ktorá začala akceptovať tie alternatívne homologizácie. Čiže ak už raz bolo to aute niekde homologované a fungovalo, malo pridelené značky, tak už teraz je možné takéto auto prihlásiť. Typicky sú to Ameriky napríklad. A toto u nás bol absolútne no-go. Ale teraz už existujú na to mechanizmy, ako takéto auto zlegalizovať a myslím si, že je to len dobré. Aby sme mali zaručenú históriu toho auta, jeden zo spôsobov je teda kupovať od importéra, ktorý to auto vykúpil od svojho zákazníka, ale aj operatívny leasing. Keď auto skončí v operatívnom leasingu, tak by nám seriózna firma mala vedieť poskytnúť kompletnú históriu a takisto napríklad udalosti, ktoré to auto malo. Teoreticky áno, vie to poskytnúť, len je také jedno príslovie, že aké je najlepšie pretekárske auto. Firemné, samozrejme. Takže s týmto opatrne a častokrát som videl naozaj zubožené autá, ktoré prišli z firiem, lebo ten prevádzkovateľ toho nemá k tomu vzťah. On vie, že mu skončí ten leasing. Ale zase na druhej strane častokrát sa dá dostať k zaujímavým autám a sú firmy, ktoré žijú len z toho, že sťahujú takéto autá zo západnej Európy a nosia k nám. Nazvime to, v iných prípadoch sa hovorí babské rady, teraz také chlapské rady, že kedysi sa hovorilo, pozor na volant, je ošúchaný, s autom je problém, sedačka je na bochu vyšúchaná, je to problém. Čo sledovať? Možno také úplne prvotné veci, že naozaj sa otočím, idem od toho auta preč, neberiem ho, alebo sa budem možno ďalej zaujímať? No pre mňa sú to jednoznačne tie mýty a povesti, presne ako som hovoril, že nemecký dirigent a diaľnica a cukráreň a toto sú také veci, hneď taký prvý výkričník mi začne svietiť, že toto asi nebude to auto, ktoré by som si mal kúpiť. No a to, čo si ty hovoríš, že ošúchaný volant, videl som volanty, ktoré boli ošúchané po 20 000 km, lebo človek nosil prstenie, mal možno nejaký agresívny pód a mám aj videá u seba na stránke, kde sú auta, ktoré majú 600 000 a ak by ich nejaký podvodník stočil na 100 000, tak nikto to nemá šancu rozoznať, pretože o tie auta bolo tak starané. Stále platí, áno, ošúchané veci, to je taký akože jeden zo signálov, ale pre mňa je to, keď už viem, idem kúpovať špecifický model, napríklad povedzme, že za automatickou prevodovkou som kúpoval auto a opýtal som sa človeka, že kedy menil naposledy olej v tom, lebo auto malo 200 000 a sa ma spýtal, že to treba meniť olej v automate. Že aha, tak viem, aký bol servis. Jasne. Takže nie sú auta čím ďalej tým viac komplikované. To znamená, že to, čo diesel bol pred 20 rokmi veľmi jednoduchý, tak dnes ten diesel je extrémne komplikovaná vec, kde je mnoho súčiastok práve kvôli tomu, aby sa znížili emisie. A na druhú stranu sú to veľmi náročné a nákladné súčiastky. Už sú dnes diesle, kde sa strekuje močovina, takže povedzme, že už ďalšie, nenapadá ma teraz také slušné slovo, ale poviem to, že kazítko, ktoré tam je v tom aute. Viem, ktoré slovo si myslel. Tak je tam kazítko, o ktoré sa tiež treba starať. A dnes mnoho práve tých moderných aut nie je ani o tom, že mi odíde tá súčiastka po rokoch, lebo opotrebovaním, ale mnoho aut je natvrdo nastavených tak, že po nejakom čase alebo kilometroch tá súčiastka jednoducho povie, že odíde. Treba ma vymeniť. Na toto všeobecne by som sa zameral, nie je to len nejaká taká jedna rada, že toto keď je zlé, tak preč, ale dnes už žiaľbou tie autá sú komplexné, tak treba komplexne sa na ne pozerať. Ako prebieha taký štandardný internetový podvod pri predaji jazdenky? Najčastejšie tie podvody, s ktorými mám aj z prvej ruky skúsenosti, sú, že
idem kúpiť auto a nájdem niekde na internete veľmi lákavú ponuku, ktorá úplne sa zdá, že toto keď dnes nekúpim, tak proste budem banovať celý život, ale presne na to tí podvodníci sádzajú. Emóciu. Áno, presne, akože má to byť taký impulzívny nákup, presne keď ideš do potravín a vidíš tam žuvačky pri pokladni, tak si zoberieš. Alebo keď ješ hladný a nakupuješ, čo príde. Áno, to je presne. Ty si hladný za autom, tak proste niekto ti ho takto naservíruje. No a je to o tom, že človeka nachytajú na tú dobrú cenu, nasľubujú mu, je tam samozrejme opäť za tým taká rôzna story, ktorá útočí na city. Som vojak, ktorý sa vracia domov, som človek, ktorý ide do Anglicka, tam je na opačnej strane. Rozvádzam sa. Ale vždy to začne tak nevinne a človek si povie, že super, tak mám šťastie. A vôbec sa nezamýšľam nad tým, že za túto cenu v takom stave, v takej výbave by to auto do prvého bazáru strelil za dvojnásobok. Prečo ja, jednoduchý človek zo Slovenska, mám také šťastie? A on na mňa čaká, jasné. Áno. A celé vlastne po 3. maili to asi hneď vlastne sa otočí na to, že on by to aj poslal, dokonca dá takú skvelú ponuku, že on to pošle na svoje náklady a on si to ten kupujúci zo Slovenska môže vyskúšať zadarmo na týždeň a po týždni, keď sa mu to bude ľúbiť, mu zaplatí alebo mu to vráti naspäť. A kde v tejto galaxii je taký idiot, aby takto na vlastné náklady do neznáma posielal jazdené auto? No a skončí to samozrejme pri tom, že treba zaplatiť nejaké prepravné náklady, ale že auto má. No a samozrejme naivní ľudia pošlú 300, 500, 1000 eur na tie náklady za auto, ktoré nevideli a ktoré samozrejme ani nikdy neuvidia. Z elektromobilov sa nám čoskoro stanú jazdenky. Na čo si budeme musieť dávať pozor, alebo v čom bude špecifikum pri kúpe takéhoto auta? Pri tých elektromobiloch je to samozrejme dvojsečná zbraň alebo dva pohľady. Prvý je taký, že tie auta sú povedzme, že jednoduchšie, majú menej komponentov, ako majú tie súčasné. Naozaj tam odpadávajú veci, nemá to žiaden alternátor, nemá to proste žiaden výfúk a podobne, ale stále sú tam veci, ktoré sú spoločné pre obidve kategórie. Povedzme, že podvozok sa opotrebováva dokonca pri ťažkých elektromobiloch ešte viac a podobne. No a na čo si tam dávať pozor, tak jednoznačne tam sú také dve oblasti, alebo taká hlavná, ktorá je aj predmetom takých mýtov, a to je batéria. Častý mýtus je pri elektromobiloch, že čo keď odíde batéria, lenže nič tak ako batéria neexistuje, je to len balík batérií, ktorý sa dá aj celkom slušne servisovať u väčšiny značiek, čiže dá sa veľmi pekne diagnostikovať, že ktorá z tých X batérií, ktoré sú na palube, je zlá. Ale správna otázka je, že a kde mám záruku, že keď mi odišla teraz táto jedna batérka v celom tom balíku, že mi neodíde za týždeň ďalšia. No záruka nie je nikde. Čo sa týka vývoja batérií, tak ešte podľa mňa nie sme v stave, aby sme si mohli povedať, že tie elektromobily plne môžu nahradiť tie spalováky a to, kým nedojde ten prílom použití iných materiálov absolútne na tie batérie, tak si myslím, že tie elektromobily nikdy nenahradia plne tie spalovacie motory. No a pri jazdenkách je to žiaľ Bohu hop alebo trop, pretože stále tie batérie sú extrémne drahá súčasť auta. Peugeot pri elektroautách jazdených poskytuje certifikát na batériu. Nemáš pocit, že sa zo Slovenska môže stať smetisko, lebo to je ďalší taký mýtus, že smetisko Európy s dovozom lacných, teraz už možno nie až tak, ale lacných jazdených aut? Či áno, či nie, alebo čo je to smetisko? Vlastne to si musíme definovať, pretože nikto si nepôjde dobrovoľne kúpiť ešte staršie, horšie auto, než reálne má. A potom je to otázka, že prečo vlastne ľudia na Slovensku jazdia na tých starších autách. Ja som skalopevne presvedčený, že snom žiadneho chlapca na svete, nie na Slovensku, je, že raz keď budem dospelý, budem jazdiť na starej obuchanej Fabii. Ono je to o tom, že tí ľudia jednoducho naviac, najlepšie tie peniaze nemajú. A opäť sa dostávame na začiatok, že a potom si nejaký úradník povie, že on to ide zmeniť, tak zavedie ekodan, lebo nám tu vozíte staré črepy. Ale opäť hovorím, tie staré črepy sa sem nevozia kvôli tomu, že snom ľudí je sa voziť na starých črepoch. Je to o tom, že si kupujú to najlepšie, čo môžu. To smetisko samozrejme vychádza z toho, že ten priemerný vek aut na Slovensku je stále relatívne vysoký voči západu. Ale opäť sa musíme pozrieť na to, aké sú podmienky na západe od nás. A je to taký prirodzený vývoj, že tam, čo už auto nie je akceptovateľné ako na bežné vozenie, povedzme, že má 5 rokov, tak na Slovensku alebo tuto vo východnej Európe okamžite ľudia potom skočia, alebo stále je to lepšie ako ich 15-ročná Fabia. A ďalšia vec je, keď chceš nejakú limitku, nejaké historické auto, tak musíš zháňať jednoducho jazdenku a musíš si tých predajcov preveriť, pretože tam nemáš na výber, že aha, tak tento nechcem, tak mám tu ďalších 100 v ponuke. Áno, to je presne opäť dva pohľady. Pri bežnom aute
ak sa čokoľvek nezdá pri tom jazdenom aute, ktoré je naozaj že masové, typicky jen kúpať nejaký sedán strednej triedy s dízlom alebo s čímkoľvek pod kapotou, niečo sa mi nezdá, či predávajúce auto, okamžite by som dvíhal kotvy, išiel preč, pretože takých aut je tu trilión. Ale tie limitky, to je samozrejme úplne iná story. Ja sám som toho príkladom, keď som zháňal konkrétne nejaké auto, tak som si veľmi vyberať nemohol, takže musel som zobrať chtiac, nechtiac, čo bolo. No aj s tými všetkými následkami, ktoré to nesie, že mohol som kúpiť mačku vo vreci alebo s nejakým iným problémom, ale už pri tých limitkách alebo tých autách priadol sa musí s tým rátať. A mal si ty vždy šťastie pri kúpe jazdenky? To nie, to určite nie. Snažil som sa vždy tak ísť na to tak s takou čistou hlavou a hlavne bez emócií. Ako nikdy som nemohol dojsť k tomu jazdenému autu s tým, že dneska to musím kúpiť, lebo ma roztrhne, keď to nekúpim. Ale zrovna jedno auto, ktoré som si vysnil a ku ktorému som došiel ako slepej kura k zrnu, kúpil som ho, ale boli tam práve všelijaké problémy okolo toho, ktoré som musel potom krvopotne riešiť. Nemám vyslovene takú skúsenosť osobnú s tým, že by som kúpil auto od podvodníka alebo niečo podobné. To nie. Čo kompromis pri kúpe jazdeného auta, lebo máš nejakú predstavu, ale vždy to má nejaký háčik, nemá to tie ledkové svetlá, ktoré si chcel, alebo má to ten slabší motor. Ísť si naozaj za svojím, alebo ubrať z nejakých požiadaviek. Ja som špecificky tým, že väčšinou si kupujem auta, ktoré nie sú úplne taký typický masový výrobok. Ako ja si nepamätám, keď som mal nejakú úplne že masovku naposledy. Ale človek by si mal urobiť nejaký rebríček priorít alebo hodnôt, že toto je pre mňa absolútne vec, cez ktorú nejde vlak. U mňa je to napríklad automat. Keď chcem auto na každý deň, tak darmo nájdem taký kus, ktorý sa mi páči. Ale keď nemá ten automat, tak ja viem, že by som sa trápil a auto by som hneď predal následne. Čiže človek by si mal povedať, že toto je must a toto je nice to have. Keď už teda také jazykové okienko máme. Vieš, ako zistiť, že si kúpil správne auto? Ako? No, že keď ho zaparkuješ a ideš od neho preč, tak sa vždy otočíš na ňo a pozrieš. Vtedy vieš, že máš správne auto a tešíš sa do ňoho, ale keď máš auto, ktoré, že je, že zase tým autom, nemám tam ten automat, tak proste to už není ono. Jasnačka. No a za akú najvyššiu cenu sa predala nejaká jazdenka? Tu by som rozlišoval jazdenka ako jazdenka, lebo väčšina ľudí si naozaj predstaví nejaké smutné obuchané auto niekde za plotom v autobazare. Áno, holovýbava, ale naozaj tie najväčšie pálky, za ktoré sa auta predávali, tak vždy to boli auta, ktoré sú niečím zaujímavé historicky. Úplne najdrahšie jazdené auto, čo viem, tak bol Mercedes 300 SL z 50. rokov a tam, a to bolo relatívne nedávno, cena sa vyšplhala na 130 miliónov eur. To je cena 130 miliónov. To je cena, za ktorú by som si už nevedel odôvodniť asi ničím. Ale je to auto s nejakou históriou a keď čítaš historické knižky, tak to je to auto z fotiek, to je to, čo ti parkuje za tých 130 miliónov. Ale to je úplne cena, ktorá ustrelila do stratosféry. Ďalšie auto, ktoré pod tým v rebríčku, je to Ferrari 250 GTO. Tam už bola cena taká akože ľudovejšia. To je 40 mega. Aha. No a potom sú, že 35, 30. Ale čo je zaujímavé, tak keď si zoberieme ten top 10 alebo 20 rebríček najdrahších aut, tak druhú väčšinu sú to samozrejme klasické Ferrari a veľmi špecificky sú to práve Ferrari 250 GTO, nádherné auto. No ale potom sú tam aj auta, ktoré sú novšie. Samozrejme značky Ferrari, Mercedes sú najčastejšie v tom rebríčku a z tých novších je to napríklad McLaren F1, čo je auto, ktoré bolo vždy špecifické, jedinečné a do dnešných dní bolo predstavené v 90. rokoch. Najznámejší majiteľ teda Rowan Atkinson alias Mr. Bean a to auto naozaj spopularizoval aj pre tých úplných laikov. No a tieto autá sa tam tiež vyskytujú zopár. No a potom tu máme jeden taký veľmi špecifický prípad. Nedávno sa predal istý Ford Escort, ešte ten hranatý z 80. rokov. Auto, ktoré v dobrom stave aj dnes kúpiš povedzme, že 2000 eur a tak, ale tento zrovna sa predal za 3/4 milióna eur. A teraz sa pýta, že prečo? Že či mal ako v kufri plný kufor zlatých tehál. Ale vtip je v tom, že toto auto bolo osobné auto princezny Diany a je to presne ono, ešte má aj rovnakú ešpezetku, všetko, čiže vieš si porovnať fotky s tým, čo sa predalo, nádherný kus a hlavne má tam históriu. Čiže opäť sa dostávame k tomu, že auto ako také jazdené by možno nebolo zaujímavé, ale keď je s niečím späté v histórii, vieš, príbeh presne, tak zrazu zistí, že toto robí tú extra
nechcem povedať, že daň, ale tú prírážku, ktorú platíš za to auto. A veľakrát sa to osvedčilo v histórii. Predával sa chrobák, ktorého sa vyrobilo na desiatky miliónov kusov, ale jeden špeciálny sa predal veľmi draho a len preto, že to bolo osobné auto Jána Pavla II. Peťo, povedaného toho bolo veľa, tak to skúsme nejak počiarknúť, spočítať a veľmi zásadne odporúčiť. Keď si ide niekto kúpiť jazdené auto, čo určite robiť, čo určite nerobiť? Tak prvá vec, že nechať doma tie emócie. Naozaj to pri kúpe jazdeného auta nemá čo robiť. Samozrejme, keď idem kúpať to Ferrari 250 GTO za 30 miliónov, tak troška by som sa asi tešil, ale ja kúpujem naozaj takú masovku na každý deň, tak stále treba myslieť na to, že nikdy nekupovať to auto, ktoré sa mi niečím nezdá, alebo predávajúci. Proste tých aut je strašne veľa a nekupovať hneď prvé, na ktoré narazím. Určite robiť to, že overiť si to auto konkrétne, povedzme už len tie základné veci, kam to idem kupovať, kto mi to predáva. Overím si tie základné veci, či to auto nie je teda niekde v exekúcii alebo povedzme v leasingu, ktorý je nevyplatený, to je veľmi častá vec. Potom samozrejme sú tam tie fyzické veci, overovať si to a veľmi silno odporúčam nie si so sebou niekoho, kto sa naozaj vyzná na daný typ auta, na daný špecifický typ auta, pretože napríklad ak si zoberiem nejakého mechanika, ktorý v živote neopravoval hybridy, tak asi pri tom hybride jazdenom mi nebude vedieť povedať okrem tých všeobecných vecí nič konkrétne k tomu. Čiže nevie napríklad, že pri niektorých značkách treba veľmi nákladne meniť povedzme, že rozvody. A tie rozvody sa pri hybride, respektíve ten motor sa štartuje veľmi často, najmä v meste, kde ten hybrid má primárne určenie, takže musí sa sústrediť na tieto veci. Jednoducho pozrieť sa na to auto odbornými očami. Dnes vám v podcaste Podcars radil zakladateľ Volant TV, portálu, ktorý sa venuje predovšetkým starším a klasickým autám, ale nevynecháva ani tie nové, ktoré stoja za to, Peter Šturdík. Ďakujeme krásne. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie. Podcast o autách a o všetkom, čo s nimi súvisí. Ak ťa zaujíma ďalšia téma, pokojne si klikni na ďalší diel. Podcars, podcast o automobilizme, ktorý ti priniesol Peugeot.